Chystáš sa zajtra na svojom nástroji nahrávať, ale v živote si neladil oktávy a struny máš od matníka ďaleko ako do najbližšej výplaty? V dnešnej epizóde sa spolu s naším hosťom pozrieme na to, ako dostať tvoju gitaru do tej najlepšej možnej kondície. Tak a už máme na placi nášho hostia. Vítaj, Lukáš. Čau, dík. Lukáš je gitarista z Walter Schnitzelson, ale okrem iného samozrejme je hlavne profi servisa gitár. A ja rovno prenechám slovo jemu a ja budem ako správny štúdiový potkan nahrávať v mojej réžii. Takže odchádzam do réžie zatiaľ. Zahral som si na naladenej gitare podľa ladičky. V prvých polohách to znelo fajn a ako náhle som išiel vyššie, gitara bola viac a viac rozladená. Prvá vec, čo si všímam, je prehnutie alebo napnutie krku, tzv. Neck relief. Máme tu filler pri 9,5 rádiusovom hmatníku, ako je tento, je odporúčaná výška 0,10 mm. Samozrejme, každý gitarista si nastavuje gitaru a neck relief na svoj vlastný štýl. To znamená, keď hrám jemne, môžem mať rovnejší krk, keď do toho tlčiem, môžem si dovoliť väčší relief. Štandard, od ktorého sa odpichneme, je, ako som spomínal, 0,10 mm, kapo na prvom pražci, chytíme si posledný pražec a meriame vzdialenosť struny od vrchu pražca na 8. pražci. Konkrétne v tomto prípade tam máme ešte vôľu, môžeme pritiahnuť krk. Druhá vec, na ktorú sa pozeráme, je 0. pražec a vzdialenosť strún na 1. pražci. V tomto prípade na tejto novej PSD gitarke, ktorú som si bol včera vyzdvihnúť. Je to v poriadku. Tretia vec, na ktorú sa pozrieme a tá najdôležitejšia, je vzdialenosť kameňov na kobylke, ladenie oktáv alebo intonácia. To však musíme spraviť na nových strunách a predídeme tak tomu, že keď spravíme setup teraz, vymeníme struny, nebudeme to musieť robiť znovu. Takzvaný resetup. Existujú dve miesta, na ktorých máme prístup k trasrodu alebo výstuhe krku. Veľmi bežné miesto je tu hore, za 0. pražcom. Na tejto gitarke, aj na mnohých iných, je veľmi pohodlné miesto pri prvom snímači. Štandardne doťahujeme krk od seba a povolujeme krk smerom k sebe. Poďme si tento krk trochu dotiahnuť. Keď nastavujeme krk, je veľmi dôležité, aby sme nerobili veľa otočiek naraz. Drevo si potrebuje chvíľu sadnúť, ideálne štvrť otočky, chvíľu počkať, zmerať. Spravil som štvrť otočky. Poďme sa pozrieť, ako je. Struna sa nám takmer dotýka nášho fillera. Ešte kúsoček môžeme. Za mňa OK. S takto nastaveným krkom sa môžeme pustiť do výmeny strún. Chcel by som podotknúť, že pokiaľ meníme struny za takú istú hrúbku, krk môžeme nastaviť už pred výmenou. Samozrejme si to čekneme ešte po výmene. My sme zvolili D'Addario XT. Sú to struny, ktoré sú coated alebo potiahnuté. To znamená, ochraňujú strunu pred akýmkoľvek potom, prachom, koróziou, vydržia dlhšie, majú konzistentný tón. Mr. Hríbik odporúča do štúdia, takže poďme si to pozrieť.
Začíname od tenkého Ečka, tam je najvyšší tlak. Struny, ktoré bývajú na nových gitarách, sú väčšinou fabrikové struny, ktoré nestoja za veľa, takže odporúčam na každej novej gitare vymeniť struny. Keď máme gitarku odstrunenú, môžeme si ju trochu vyčistiť. D'Addario nás zasponzorovalo takýmto fancy kitom. Brutál. Čo tam je? Olejčeky, čističe, handričky, bomba. Tak zoberme si hneď túto. Vyberám si teba spray cleaner na telo. V tomto prípade máme javorový pečený krk aj hmatník. Takýto hmatník sa neošetruje ani olejom, ani ničím iným. Môžeme použiť cleaner na telo. Existujú dva typy ladiacich mechaník. Existuje ich samozrejme viac, ale dva sú najčastejšie. Jedni sú vintage a jedni sú modern. Struny na Stratocaster meníme cez tremolo blok. Musíme si dať pozor na to, aby nám struna sadla guličkou úplne na koniec. Finta, ktorú používam ja, natiahneme si strunu, skontrolujeme, aby nám sadla gulička úplne na koniec bloku, chytíme opäť na prvom pražci, potiahneme 1,5 pražca späť, strunu si zahneme dole, spravíme otočku z hora, strunu si vytiahneme a namotávame. Dáme pozor na to, aby sme druhú otočku spravili popod strunu, ktorá nám trčí. Takto sme vytvorili opäť locking tuner z obyčajného. Easy. Trčiace struny môžu byť často nebezpečné. Pozdravujeme Mateja, ktorý si v zápale rock'n'rollu ublížil a pichol si s ňou do oka. Takže ja preferujem to skrátiť. Môžeme ísť štikačkami až na okraj. Samozrejme, fanúšikovia Maťa Ďurindu, Jimiho Hendrixa si môžu nechať trčať, ale pozor na oči. Ideme na to, ideme si naladiť gitarku. Máme ladičku. Nezabudnite si dať volume na 11. Vedci z USA potvrdili, že predný snímač ladí lepšie a ideálne tónovú clonu dole. Extrémne dôležitá vec. Keď máme takto zhruba naladenú gitaru, struny potrebujeme vyťahať. Jadro struny je flexibilnejšie, ako sa zdá, a keby sme teraz išli s gitarou nahrávať, do 10 sekúnd je rozladená a nevieme ju dostať do naladeného stavu. Bendneme strunu a takisto ju bendneme pri ladiacej mechanike. Takto máme Ečko, Ačko, veľmi rýchlo. Naladíme znovu. Droplo nám to takmer o 2 tóny. Stále to nemusíme ladiť precízne. Ešte to budeme ťahať raz. Takže ešte raz. Naladíme si ju v hracej pozícii. Teraz už sa snažíme o čo najväčšiu presnosť. Teraz sa pozrieme na to, či nám tá struna pekne sedí v lôžku 0. pražca. Povolím strunu a vizuálne to skontrolujem, či struna sedí, či nedrhne, či nesedí na vrchu a má malý priestor na pohyb.
Ukážem vám však, že zvyčajne sa používajú takéto pilníky. Každý pilník má hrúbku jednej struny a dá sa použiť len na danú hrúbku. Čiže pokiaľ lokálny luthier vám prehlbí trošku nultý pražec, tak aby tá struna sa pohybovala pekne. Veľmi opatrne, niekedy stačí naozaj veľmi málo. Pokiaľ to preženiete a zárez bude moc hlboký, stane sa to, že struna bude drnčať o nultý pražec. S vymenenými strunami, s nastaveným krkom, poďme sa pozrieť na intonáciu. Intonácia sa robí vždy na naladenej gitare a znovu v hracej pozícii. Takže naladíme si celú gitaru. Ako na to? Naladenú strunu. Fretneme na 12. pražci a kontrolujeme, či ostáva naladená. Pokiaľ nie, hýbeme s kameňom. Sú dva prípady. Buď sme nad, pod, alebo máme oktavu naladenú. Skontrolujeme si opäť na naladenej strune 12. pražec. Tu sme trochu pod tónom. Existuje veľmi jednoduchý hack. Pokiaľ sme pod tónom a potrebujeme sa dostať na naladenú strunu, ideme kameňom presne naopak. To znamená, povolíme kameň. Keď sme pod tónom, potrebujeme kameň dostať smerom bližšie na hmatník a tým skrátiť dĺžku celej struny. Celý princíp oktáv je v tom, že vzdialenosť struny od 0. pražca po 12. pražec musí byť presne taká istá ako od 12. pražca po kameň. Toto spravíme pre všetky struny. Ešte kúsok. Ačko sme pod tónom povolíme. Intonáciu máme hotovú. Jedna doplňujúca vec k ladeniu. Vždy ladíme tak, že ladiacu mechaniku doťahujeme, v tomto prípade Ečko, povolíme. Nerobte to, že ste nadladení a potom povolíte ladiacu mechaniku, dostanete sa na to Ečko v tomto prípade a necháte to tak, vždy treba ísť dole a dotiahnuť naspäť. Gitara má 3 single coil snímače, každý z nich obsahuje silný magnet. Výška týchto snímačov je preto veľmi dôležitá. Čím bližšie je snímač ku strune, tým je zvuk výškovejší, ale tým pádom magnetické pole snímača aj brzdí rezonanciu a vibráciu struny a preto, keď je snímač veľmi blízko, môže sa stať to, že gitara znie čudne, akordy spolu neladia a máme príliš veľa výšok. Štartovací bod výšky snímaču krkového je približne 2 mm, veľmi záleží od ucha, počúvajte, skúšajte, hýbte so snímačmi to your liking. Chytíme si strunu, fretneme si strunu na poslednom pražci a meriame spodok struny v porovnaní s vrchnou časťou magnetu. Vzdialenosť má byť rovnaká na krkovom snímači, na strednom snímači, ale aj na kobylkovom snímači. Opäť je to na preferencii, je to podľa ucha. Zapojte sa, skúšajte. Posledná vec, ktorú by som chcel spomenúť k setupu. Strat má samostatný kameň pre každú strunu a výška tohto kameňa ovplyvňuje hlavne vaše pohodlie, takisto hrateľnosť gitary. To, čo chceme dosiahnuť, je rovnaká vzdialenosť na každom kameni, vrch pražca, spodok struny.
Štandardné vzdialenosti si môžete nájsť na nete. Ja začínam horné Ečko na 2 mm, spodné Ečko trochu bližšie, približne 1,8 mm. Chcel by som dodať to, že každá gitara je trochu iná a každá gitara vás pustí do určitého sweet spotu setupu. Keď sa vám to podľa oficiálnych čísel nebude pozdávať, nebojte sa, experimentujte, dajte struny vyššie, nastavte neck relief trochu viac, trochu menej, výška snímačov, takisto podľa aparátu, podľa štýlu hrania, takisto hrubká struna, ako sme sa bavili. Ak máš ťažšiu právačku, daj hrubšie struny, netreba sa toho bať. Zázrak. Nedovolím mi nevspomenúť tento úžasný vynález, ktorý teda existuje už možno nejakých 15 rokov, 10 určite, 15. A teda kobylku s názvom Evertune. Pružinový systém vo vnútri, z druhej strany to môžete vidieť, toto je môj osobný Frankenstein gitarka, ktorá si už odžila svoje, ale je tam takáto doinštalovaná kobyla, ktorá má pružiny, ktoré držia vlastne tú strunu stále v rovnovážnej polohe a tým pádom do štúdia ideálny nástroj, kedy keď ju zamknete naladenú a hráte, kývete. Robím úplný ohýbam struny hociako a stále to ladí. V štúdiu je nahrávanie gitár okrem radosti aj obrovské utrpenie kvôli intonácii a takýto vynález to nahrávanie extrémne urýchľuje. Pri dublovaní tie strany naozaj parádne ladia a vytvára to samozrejme oveľa mohutnejší súzvuk. Môžete si niekedy zájsť do showroomu muzikeru, lebo tam medzi rockovými gitarami na nejakých Jacksonoch, Charveloch, kadečom, ESPčkách určite nájdete aj Evertune. A môžete si to vyskúšať. Na nahrávanie vrelo doporúčam. Je to teda štúdiová zbraň nenahraditeľná.